Takže zdravím všetkých a vítam vás u nového videa. Dneska to bude video moje prvé z tohto nového kanála. Bohužiaľ, môj starý kanál Aban.sk, alebo predtým Frosta Gaming, takto som mi ho vymazal a proste to nájdete ho na YouTube, ale nie je tam žiadne video, proste nič. Chcel by vám iba oznámiť, že toto je moje prvé videjko, čo som hovoril. Bude to kanál pre vlogovanie a natáčanie hier. Hry budem točiť napríklad GTA 5, Assassin's Creed, Unity, lebo je to jedna z najlepších Assassin's Creed, Call of Duty Advanced Warfare, lebo je to tiež niečo, smrdové, Watch Dogs, jednotka, môže byť aj dvojka, neviem, uvidím. Potom Far Cry 4 a tu nemám teraz doma a ostatné hry mám na konzole. Práve som nachádzam v mojom provizornom štúdiu. Je ma asi zle počuť, pretože tu nie je ozvučené. No, je to proste taký ozvená je tu. Trocha. A to by bolo na dnešné video asi všetko. Ďakujem, že ste si ho pozreli. Dajte ešte viacej odberov, ako ste dali, pretože za 2 dní ste dali 20 odberov, za to vám hrozne ďakujem. Teším sa s vami, to ma vlastne na komplo, že mám točiť videa a nemám to s iba tak vás pozerať. Takže ďakujem, že ste pozreli to videjko, nezabudnite ma podporiť lajkom, napíšte mi komentár, čo chcete, aby som robil, čo by sa vám páčilo. Moje meno je Gampy a zdravím vás z ďalšieho videa.